Tento film je hlavne plný napätia a divák od prvého momentu nevie do posledného, čo sa vlastne udeje. Má myšlienku, má dobrý dej a aj veľmi dobre napísaný scenár. Takže si myslím, že bude veľmi, veľmi zaujímavý pre ľudí. Eňa. Keby dačo, tak točíme bakalárku. Čo je aj pravda. Moja postava sa volá Elena. Elena je najlepšou kamarátkou Jany. Je študentkou réžie, celý film režíruje a nakrúca. Samozrejme, mali sme tam zážitky pri natáčaní. Bolo ich veľa, poviem stručne jeden zážitok a to bolo, keď som s celou kamerou na pleci utekala cez celý kaštiel. Neskutočná atmosféra, tma a vybehla som hore na povalu. A v tej chvíli som si uvedomila, že ja som na tej povale sama. Tak som sa trošku zlákla, bála som sa, otočila som sa k smerom schodom a teraz taká neskutočne napätá, strašidelná atmosféra. Zrazu ma niečo zozadu chytilo za plece. Ja som tak zvreskla, že som skoro spadla zo schodov a to náš zvukár, chudátko, sa zlakol ešte viacej, že mi urobil taký šok. A režisér hovoril ešte, že no tak tento zvuk použijeme, ten bol naozaj presvedčivý.